Je tu ďalší diel série Ukrajinský zje tým, začína novú kapitolu menom Abeceda 3. Tipy boli v minulé lekcii. Polievka. Súp. Ja ľubľu miaso. Ja mám rád meso. Ja neľubľu moloko. Ja nemám rád mlieko. Ja ne ľubľu moloko. Vy ľubite moloko? Vy máte radi meso? Nie, vy máte radi mlieko. Ja nepiju moloko. Ja nepijem mlieko. Piť, alebo v našom prípade to bude, že pijem. Piju. Ja neľubľu chlieb, ale ja ľubľu miaso. Nemám rád chlieb. Ale ja mám rád meso. Ľudy, kde vy? Ľudia, kde ste? Ľudia. Ľudy. Kde? Kde? Ľudia. Ľudy. Mačka. Kit. Tam. Tam. A. I. Vy ľúbite miaso? Máte radi meso? Vy máte radi chlieb? Vy ľúbite chlieb, ale vy neľúbite med. Ja nejem súp. Ja nejem polievku. Máš rád mlieko? Alebo vy máte radi mlieko? Vy ľúbite moloko? Ja nejem polievku. Ja ne jím súp. Perfektne.